Počkaj, je zo slávneho hereckého umeleckého rodu? Koho si myslel? Sama Spišáka. Vážne? No tak, dobre. Má, dajme tomu, za sebou aj nejaké... Má. filmy. Má za sebou aj nejaké celovečerné kinofilmy, trebárs? Máš nie. Dobre. Takže skôr zatiaľ teda pôsobí v televízii. Sú to televízne projekty. Divadlo. Je teda mladší odo mňa. Je, je. Neriešme, že okolko. Aj tak by divák si netypol. Je to plus minus rovesník. Takže ja mám 40, cítim sa na 20, takže toto by mohlo byť také 30. Niečo medzi, niečo medzi. Dobre, tak to je také akurát. Dobre, tak to ešte budete aj filmy točiť, to sa nebojte. No, ja som to videla párkrát, ale pamätám si iba tých, ktorí som vymenovala. Takže v divadle pôsobíte asi ako externista, nemáte trvalé angažmá? Nie, dobre hovoríš. Pôsobíte aj v nejakom bratislavskom divadle napríklad? Žil s nejakou herečkou niekedy? Kto by nežil? A to je pravda. Prepáčte, týmto je pre mňa toto kolo uzatvorené. Ja by som ospravedlnil. Mária, ja by som žil. Ja toto je veľká pravda. Toto je... Ja mám tú skúsenosť. Aj, spevačky sú fajn. Jasné, že hej. Jasné. Všetky čo? Daj pokoj. No. Zuzka, ty si videla Hranicu niekedy? No tak niekoľkokrát som videla, povedzme aj včera, 12 minút a 14 sekúnd, ale neviem, či tam tento pán bol vtedy. Takže, Miško, predstav Farara, si posledný... Farara si predstavme. Aha, Doza? No, Lukáš? Dobre, vidíš, tak ten žil s herečkou. No, tak, ale to sú no, moje tak otázky. To sa spýtaj. Dobre, takže žili ste, alebo priebežne žijete, chystáte sa na život s herečkou? Nie, daj, vyber si z toho niečo. Tak, ale ja viem minimálne lebo... o dvoch herečkách, s ktorými chodil, takže chodili ste niekedy s nejakou herečkou? Áno. Áno. Tak čo ti vykam, jak taká truba? Otče, ale tak je to otec duchovný zo seriálu. Otče nás, ste to vy, Lukáš Doza, legendary. Áno. No, áno, ahojte. Áno, to som... Jak to je hranica, to ja... No, ja. Lukáš Doza je kňaz, ktorý sa chystá žiť s nejakou herečkou. Ktorý sa volá Bouš. A v tomto seriáli máš záruku, že sa nikdy nepoboskáš. Presne tak. Áno, a nechystám sa žiť s nejakou herečkou. Iba, že by, keby bolo keby... Aj to som točil, aj tam áno, som áno, áno. V mnohých projektoch... Pamätáš si na to, že kedy ťa prvýkrát objavili a kedy ťa prvýkrát obsadili? Objavili? No, my akože toto by bol typ a skúsme ho a chytil sa chala na hra. Áno, áno, ja som spolupracoval s Andym Krausom v tejte prvé seriály, čo boli, čo sa točili. No prvé, akože v paneláku niečo a potom bolo Keby bolo keby, kde som hral Kristínke Svarinskej frajera, potom Pod povrchom. A akože vlastne tam to nejak začalo celé. Potom už to išlo. Potom už to išlo. Teraz hranica, keď prišla ponuka na Farára. Bol som sa vyspovedať a prijal som túto ponuku. Akože neviem. Že, či sa ti nestáva, lebo niekedy naozaj tie herecké role tak prisknú tým ľuďom, že by sa ti niekde chceli vyspovedať. No veď áno, áno. Samozrej, hej, stáva sa to väčšinou v potravinách. Pozri, ruky už prirodzene, tak to dám. V potravinách v sekcii meso. Ale väčšinou, áno, napríklad predávačky, tie to začali. A pán Farar, ale potom som to začal tak využívať, že keď som skúšal také, že pán Boh zaplať a odchádzal som, ale vždy ma stopli, že nie, takto to nefunguje, takto nefunguje. Ale my sme mali autogramiadu v Prešove, a išli sme ešte s takým kolegom mojim Igorom Ratajom, sme išli na diskotéku. A boli sme na diskotéke, asi 20 ľudí som musel som im dať požehnanie. Okolo druhé ráno. Hej, takže ja som tancovala. No, čo vám tam nalievali? Nie, no tak nám v pohode nalievali, ale čo im nalievali? Omšové sa to nalievalo. Chápeš, že ako sa časy menia? Ideš na diskotéku a vrátiš sa s požehnaním? Tak. Lásko, to je nová doba. A dievčatá aj v požehnanom stave. Áno. Nedovolili si? Báli sa. Nie, prečo, Farár? Či ty tým teraz nebudeš trpieť trošku? Je to kňaz, nechajme ho na pokoji, babi. Neviem, netuším. Ale vyberaj do zvončeka, keď si chudobný herec. To by zafungoval, vieš si predstaviť. Skúšam nejaký biznis v tomto ešte najdalej. Nie, ale teraz, že hypoteticky, príde ďalšia rola a opäť takáto svecka. Berieš alebo neberieš? Vieš čo, beriem, lebo mňa to baví.
Akože ja sa na tom celkom bavím. Väčšinou sa pomýlim v prežehnaní. Ako sa mi stáva sa mi to. Že nie, ale textovo, že idem najprv, že... Doľava, ale... Nie, to idem dobre, len, jak sa hovorí, tak ja som minul sa napríklad na natáčení dal, že v mene ducha i otca i syna sveta a to bola hneď stopka. Kňaz ale... by to mal vedieť. Vieš, mal by to vedieť. Toto by mal vedieť asi, hej. A taká akože nejaká partíka s ostatnými kňazmi, s takými naozaj s nimi. Vieš čo, ale stalo sa, minul som bol na nejakom predstavení a je taký farár, reálny, ktorý chodí na predstavenia a akože za mnou vždy, ak príde, že ja som váš kolega, ja teraz som ho nepoznal, že kto to je, aký kolega odkiaľ, že z akého divadla? Z akého divadla on? Z takého, čo má krížik väčšinou na veži a že ja som reálny farár, ja žijem, ja, prepáčte, že ok, teší ma, takže takto som. Okrem iného teda, aby sme povedali, si ešte stále platným členom orchestra Žána Valžána, ktorý ešte stále funguje, to znamená nielen herec, ale aj hudobník. Áno, áno, áno. Výbornú pieseň ste nahrali na titulnú filmu. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Naozaj, že veľmi fajn. A čo myslíš, kam sa teraz bude viac uberať kariéra? Herectvo, muzikant, alebo dá sa to pekne sklobiť? Dá sa to sklobiť, no tak my sme traja herci v kapele. Danko Fischer, Danko Žulčan, ja. Danko nedávno bol, no. No, Danko, no teraz mi hovoril, bol som vedľa na nemocnici, aj, že ja som už bol. Bol som vedľa v nemocnici, lebo je tiež. Nemocnica sa, aby ste ujadli tu cez chodbu. Áno, áno. Čiže, no uvidíme, akože my... Tie koncerty máme radi, je to niečo iné a nás to baví a to myslím, že aj dosť cítiť. Kto a robíte to bohovsky. Áno, áno, no, vedíte si. Nech sa vám darí. Tak, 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 ďakujem. Lukáš Doza, náš tajný host. Ďakujeme veľmi pekne, Lukáš. Hotovo. Z dnešného Inkognita úplne všetko. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň, za fantastickú atmosféru. Budeme sa tešiť o týždeň. Američan sa pýta, u vás sa jak jazdí na Slovensku, vpravo alebo vľavo? U nás? Pomedzi jami. Pomedzi jami. To žena volá svojmu frajerovi, že láska, počúvaj, asi sa stalo niečo s autom. Ja som nastúpila, ale tu nič nie je. Hovorí, miláčik, ak nie som v aute s tebou, sadni si vľavo. Však len dve veci v domácnosti môžu mať pedál. Šiaci no, stroj a klavír. Alebo kôž. Indícia, peťka. Dobre, dáva to výčke, už ukrižovaná vonku. Na indícia, peťka. Práve. Už to... To sme nechceli zase. To i našme chate. Ale práve naopak, dobrá indícka.